Dnes v noci som bola v meste, v ktorom som videla veľký rozruch v Palerme. Videla som na kostoloch a domoch ešte veľké spustošenie a videla som veľkú zvláštnu slávnosť v kostole. Boli v ňom rozvešané koberce a uprostred viseli rúška, ako u nás plátno, ktorým sa v pôstnom období zastierajú obrazy. Videla som tam kdesi aj oheň, ako keď sa u nás zapaľujú svetojanské ohne. K tomuto ohňu sa uberali kňazi s kobercom v procesii. Bola to na podiv zvláštna slávnosť, ktorá bola veľmi slávnostná a mala veľký sprievod. Tamojší obyvatelia prijavovali veľkú horlivosť a každú chvíľu sa bičovali. V kostole bola veľká nádhera a pri bohoslužbe som uvidela Agátu s inými sveticami. Videla som, že bola umučená v inom meste, a to v Katánii. Jej rodičia bývali v Palerme, matka bola tajná kresťanka, otec pohan. Videla som, že ju matka v detských rokoch tajne vychovávala v kresťanstve. Mala dve pestúnky a od najútlejšej mladosti bola dôverne spriaznená s Ježišom. Často som ju vydávala sedieť v záhrade a pri nej dieťa, celé žiariace a krásne, ako sa s ňou rozprávalo a hralo. Videla som, ako mu v tráve urobila sedadlo. Majúc ruky zložené v lone, zamyslene ho počúvala. Videla som ju, ako sa hrá s kvetinami a paličkami a ako dieťa po jej boku pomaly vyrastá. A naozaj, ako rástla, prichádzalo k nej stále väčšie, avšak iba vtedy, keď bola sama. Myslím, že ho skutočne videla, lebo čokoľvek robila, bolo možné vysvetliť iba jeho prítomnosťou. Videla som, že jej duša sa naozaj zázračne očisťuje a posilňuje. Slovami človek nevypovie, ako to vidí. Zdá sa, ako by videl čosi, čo je každú chvíľu nádhernejšie. Oheň, ktorý sa stáva slnkom, svetlo, ktoré sa stáva hviezdou, alebo ako by sa zlato stávalo čímsi drahším, než je zlato. Videla som, ako neobyčajne horlivo vystupovala a ako ustavične zaháňala i trestala na sebe aj slabučký tieň nečistoty a nedokonalosti. Keď sa večer chcela uložiť do postele, nezriedka sa vedľa nej viditeľne zjavil jej anjel strážca a pripomenul jej, na čo zabudla. To potom doháňala. Bola to modlitba alebo almužna alebo niečo, čo sa týkalo lásky, čistoty, pokory, poslušnosti, milosrdenstva, zabranenia zlu. Videla som, že už v detských rokoch odchádzala od matky s almužnou a potravinami. Bola nádherná a Ježiš ju miloval v jej ustavičnom boji. Videla som, ako sa často štípala a bila, ak dostala nejaké pochúťky, alebo sa dopustila čo aj najmenšej chybičky. Vždy a všade si počínala slobodne, statočne a celkom úprimne. Videla som, že keď mala asi 8 rokov, s niekoľkými inými dievčatami bola na voze dopravená do Katánie. Stalo sa to z vôle jej otca, ktorý ju chcel mať vychovanú voľne a pohansky. Tam sa dostala k drzej žene, ktorá mala v dome 5 dcér. Nehovorím, že to bol zhýralý verejný dom, akých som v tých dobách videla viac než dosť. Nie, skôr by som povedala, že tá žena bola záletná nehanebnica a svetáčka. Tam som dlho videla Agátu. Dom bol veľmi krásne postavený a bol zariadený
velmi skvostně, ale nemohla jíst von. Viděla jsem ju zpravidla s ostatnými děvčatami v izbe. Před izbou bylo jazírko, v kterém se zrkadlil dom. Z druhé strany byl dom strážený. Žena a její 5 dcer sa zo všetkých síl namáhali, aby vyvrátili Agatine čnosti. Videla som ich, ako sa s ňou prechádzali po krásnych záhradách, ako jej ukazovali rozličné nádherné šaty, ale stále zostávala rovnaká, za každým sa odvrátila. Ešte som tam pri nej videla nebeské dieťa a že zo dňa na deň bola vážnejšia a statočnejšia. Bola prekrásne dieťa, nie sice veľké, ale pekne urastené. Mala tmavé vlasy, veľké čierne oči, krásny nos, guľatú tvár a čosi nevýslovne sladké, ale pevné, ako aj naozaj neobyčajný výraz duševnej sily. Videla som, že zatiaľ, čo Agáta bola preč z domu, jej matka zo zármutku zomrela. Videla som, že v dome tej pani Agáta zvláštnym spôsobom veľmi oddane a statočne potláčala svoju prirodzenosť a bojovala s pokušeniami. Často tam prichádzal Quintanius, ktorý ju dal neskôr mučiť. Bol ženatý, ale svoju ženu nemohol ani cítiť. Bol to hnusák, veľký hlupák a nadutec, ktorý celé mesto prehľadával, aby všetko vysliedil a potom trápil i týral ľudí. Vydávala som ho u tej pani. Niekoľkokrát sa pozeral za Agátou, ako sa človek díva za krásnym dieťaťom, ale nedopustil sa voči nej žiadnej neslušnosti. Videla som vedľa nej nebeského ženícha, ktorý bol viditeľný iba pre ňu a počula som, že jej povedal: naša nevesta je maličká, prsia nemá a keď ich bude mať, odrežu jej ich, lebo tu niet nikoho, kto by z nich pil. Tieto slová hovoril Agáte vo videní a symbolizovali, že je tu tak málo kresťanov a kňazov. Poznámka. Agáta je nevestou cirkvi, ešte mladučkou na Sicílii. Zvestuje sa jej proroctvo o jej umučení, skrze ktoré sa stane duchovnou matkou nespočítateľných duší, pretože mlieko z jej prs, totiž nesmierne požehnanie jej mučenickej smrti, im prinesie milosť spásy. Koniec poznámky. Videla som, že jej ženích ukazoval mučiace nástroje, dokonca sa mi zdá, že sa s nimi hrala. Neskôr som ju zasa videla v jej rodnom meste, vtedy jej otec už nežil. Mala asi 13 rokov. Kresťanskú vieru vyznávala verejne a mala okolo seba veľa ľudí. Videla som, že pre ňu do jej domu prišli ľudia, ktorých poslal Quintanius Catánie. Videla som, že keď vychádzala z mesta, sklonila sa, aby si pevne zaviazala topánky a keď sa obrátila, spozorovala, že ju všetci jej priatelia opustili a vrátili sa do mesta. Poprosila Boha, aby dal dobrotivo znamenie tohto nevďaku a hneď tam vyrástol neplodný olivovník. Zasa som ju videla u zlej ženy a vedľa nej som videla zjav jej nebeského ženícha, ktorý jej raz povedal: keď prehovoril had,
ktorý predtým nikdy nehovoril, mala Eva pochopiť, že je to diabol. Videla som, ako žena všelijakými spôsobmi, lichotením i zábavami zvádzala Agátu a počula som, ako sa Agáta na ňu obracala s učením svojho ženícha, keď ju žena slovami zvádzala na neviazanosť, odpovedala jej, tvoje telo a tvoja krv sú síce Božie dielo, ako bol aj had, ale ich hlas je hlas diabla. Videla som, ako Quintianus prichádzal k tejto žene. Veľmi dobre poznám aj dvoch priateľov, ktorých mal. Potom som videla, ako bola Agáta uvrhnutá do väzenia a ako bola vypočúvaná a bičovaná. Odrezali jej prsty. Potom ju jeden držal a druhý jej odrezal prsia nástrojom, ktorý vyzeral ako makovica. Mal tri držadlá, otváral sa ako papuľa a ako nejaké čeluste odsekol prsník, ktorý celý zachytil. Kati boli takí hrozne krutí, že jej s posmechom prsia strčili až pred oči, potom jej ich hodili pod nohy na nejakú dosku. Počas tohto mučenia Agáta Quintianovi povedala, nehanbíš sa trhať žene tú časť tela, ktorá ti kedysi na tvojej matke poskytovala potravu. Bola podivuhodne statočná a pokojná a povedala, moja duša má ušľachtilejšie prsia, tie mi neodnímeš. Jej prsia boli malé a ona sama bola sotva v dievčenských rokoch. Rana bola okrúhla a rozkmasaná, krv striekala z mnohých tenkých prúdov. Pri mučení som často vydala takýto nástroj, ktorým svedcom z tela vyštipujú celé kusy mesa. Zázračná je pomoc a posila, ktorá sa im dostáva od Ježiša. Často ho samého vydávam pri nich, ako ich posilňuje, preto neomdlievajú, hoci iný človek by sa už zrútil. Potom som videla Agátu v žalári, kde sa jej zjavil svätý starec a hovoril jej, že jej prsia vylieči. Ona odpovedala, že mu ďakuje, ale nikdy nepoužila telesný liek, má svojho pána Ježiša Krista, ktorý ju môže uzdraviť, ak bude chcieť. Hovoril jej, ja som kresťan a starec, nehanbi sa predo mnou. No ona mu odpovedala, moje rany nemajú v sebe nič, čo by urážalo čistotu. Ak Ježiš bude chcieť, uzdraví ma. On stvoril svet, môže teda stvoriť aj moje prsia. Tu som videla, že sa starec usmial a povedal, ja som predsa jeho služobník Peter. Aha, tvoje prsia sú už uzdravené. A v tom zmizol. Potom som videla, že na strop väzenia anjel pripevnil lístok, na ktorom bolo niečo napísané. Neviem už, čo to bolo, no obidva jej prsníky boli zasa také, aké boli predtým. Nebolo to obyčajné zahojenie kože, boli to nové, dokonalé prsia. Okolo každého prsníka som videla svetožiaru a celý vnútorný kruh tejto svetožiary bol naplnený lúčmi dúhových farieb. Videla som, že Agátu potom ešte raz viedli na mučenie. V pivnici boli rozložené ohne, ohniska boli hlboké ako truhly a do ich vnútorných stien bolo krížom krážom zatlčených, plno špicatých a hranatých želiezok. Vedľa seba stálo
veľa takýchto truhiel. Často v týchto truhlách mučili niekoľko ľudí súčasne. Medzi nimi sa dalo prechádzať. Pod truhlami horel oheň, takže tí, ktorí v nich na črepinách ležali, sa smažili. Keď bola svätá Agáta vhodená do jednej takejto truhly, zem sa zatriasla, stena sa zrútila a zabila oboch Quintianových priateľov. Ľud sa vzbúril a Quintianus ušiel. Panna bola zasa odvedená do väzenia, kde zomrela. Quintianus, ako som videla, sa biedne utopil v rieke, keď sa vydal na cestu, aby zhabal Agátine majetky. Videla som, ako potom hora chrlila oheň a ľudia pred tečúcim ohňom utekali na Agátin hrob. Držali pred ním rúško proti ohňu, na čo oheň zhasol. Amen.